Kvalifikáciu sa mi podarilo vyhrať. Bolo to zaujímavé, konkurencia je silná. Okruh sa zdal byť jednoduchý, ale má v sebe určité skryté miesta, ktoré bolo treba odhaliť a natrénovať. Aj včerajší pretek, takisto aj dnešný, bol zaujímavý tým, že boli na trati v prvých troch kolách vážne nehody a tieto situácie, do ktorých som sa dostal, mi pokazili umiestnenie, z ktorého som štartoval. Tak následne pracne som musel získavať spätne umiestnenia. Tak dneska to bol náročný deň. Ráno bolo teplejšie, aj cez deň sa hodne oteplilo. Trať bola fajná horúca. Ráno kvalifikácia super, mal som najlepší čas, pole position. Po štarte v tej veľkej trme vrme, ktorú tam zapričinili trochu poršáky, tak som sa prepadol na posledné miesto a z toho posledného miesta som sa postupne prebojoval na druhé miesto. S dnešným dňom som veľmi spokojný, ďakujem za podporu týmu Robert Šenkier Motorsport a Pálovi Círeňovi, ktorý ma podporuje. Ďakujem. Fantastický víkend si myslím s celým tímom máme za sebou. Bola to nová trať, veľa nových neznámych a učili sme sa spoločne so všetkými, ako to tu je. Neštandardný asfalt, ako sme možno na iných tratiach zvyknutí, takže bolo tomu treba zapracovať nejako setupovo ešte v tých tréningových dňoch. Jazdecky sa trošku prispôsobiť a s Rudom sme spoločne pracovali na tom, aby ten progres počas víkendu bol čo najlepší a myslím si, že sa nám to nakoniec podarilo a výsledky to potvrdili. Veľmi sa teším toho, že v Rudovi je naozaj obrovský potenciál jazdecký. Samozrejme neoklameme tie skúsenosti, ktoré postupne naberá. Dáva to dohromady, rýchlosť neviem skvelá, dokáže sa perfektne sústrediť, dokáže skvelo napredovať ďalej. Takže budeme v tom pokračovať a verím, že toto nie je konečná meta, ale ideme niekde ešte do vyšších poschodí.